Takže čaute ľudia, dám si o túto postavu. Súťaž bude vyhlásená, keď budem mať 250 odberov. A ak sa chce zapojiť do súťaže, daj like na moju facebookovú stránku, ktorú nájdeš v popisu videa. A do komentu napíš, chcem postavu od Hefriho. Ako môžete vidieť, to level 120, jedna huba, darovať sa dá 74 hub, podzemia 7 na 10, 8 na 5, 9 na 3, Raptor na 12 dní, Elik do 3.7. Ďalší do dneska. Jedna hubička tu je, so 24 000 goldov, 1, 2, 3 epiky, plus 1 do 4. BC Aura tu je. A to je asi všetko. Takže, čaute.